Tak to podobne tak jak nícky. Tento jeden chytá sen. Nech to páči. A čo ja viem? Triec. Dá sa naučiť od tata. No. Takto jednoducho mi to vysvetloval a zase to rozdelím na polovičku. Aha, a ja A som potom takto zase tento urobil. krajný. Sem, potom to rozdelím. Potom zase ten... Pšt! Nejdi to preč, už to skoro je, kúkni sa. To asi je tak, jak som... Priznávam svoju bezmocnosť. Počkaj. Tata, mi to zagúslíš? Jo, s kamerou si kamož lejou. To nemusí kamoš leje, ten čo býva leže. Na Fiatku. Všetko to som už kontroloval. Ako 4 nedobre Lavina zostrel. Tu je para plesa, to slúcha ako čerpatý. Lavina patra. Lavina zo strajky padla. Lavina. Dávaj. Keď nej stojí a tam celá pusu sratú. Tam sa jedlo, keď sa varilo. To sme mali takú... No už to vieš. Od začiatku. Potom... Lavina zo strechy spadla rovno na Fiatku. Lavina po strechu. Tu môžeme dať vodu za to. Vydanie nášho charitného časopisu Cesta. Dobrý deň, pre mňa sa páči Cesta, náš charitný časopis, je tu nové vydanie. Dobre. Ďakujem, pokojný deň. Dobrý deň, pre mňa sa páči Cesta, náš charitný časopis, ďakujem, pokojný deň. Dobrý deň, pre mňa sa páči júnové číslo, je tu nášho charitného časopisu Cesta. Dobrý deň, pre mňa sa páči Cesta, náš charitný časopis. Mláde sveta, nám sa zdá, že všetko lieta, že má krídla, lopta, knižka, že je všetko len gombička,
napriek tomu, že sme mladí, aj nás niečo občas baví. Budúcnosť sa javí bleda, veľké časy smola seda. Každý deň tu na nás čaká veľký človek pre človeka. Patriť k nám je skrátka šťastie, ktoré zo dňa na deň rastie. Aj ty si náš kamarát.